No ukáž nejakú lastovičku. No Janka. Jo. Radšej nerob, si ublížila teraz. Korčuluj. No musíš dávať pozor na nejaké, vždy musíš byť v strehu. A čo máš masné vlasy a čo? A ukáž nejakú vlaštovku. Čo si málo jedol, Pedro? Ešte. Tak. Tak. Dobre kocuje. A Peter nás dobre kocuje, nie? Na hokej sme drvili. Kedy si sme mali tam, kde Palo býva, tak tam bolo vzadu klzisko, sme robili, keď bol sneh. Tam sme hrali hokej. Nemám. No tak potom, tak zatiaľ nech si kožičam. Čo máme čas? Janka, záber. Záber. Prosím? Ako? Ba, po ňa chodila, ona rada športuje. Rada športuje. Na bežkách a tak beha už teraz normálne, no, mám čo robiť, aby som mu na nejaké dlhé chodíme tam hore. Ale tak chodíme normálne len behať, vieš? Už sa zdrba. Hej? 2000... A to čo na tom také drahé? A to prečo také drahé? No zarobí, tak si kúpi na to.